Ahojte všetci a vítajte už pri mojom 121. videu, ktoré pravidelne každý piatok o 19. prinášam na YouTube. V dnešnom diele si povieme niečo o tom, prečo pri chudnutí je absolútnym základom stravovanie, prečo je dôležité rozloženie makroživín, správny kalorický deficit a veci, aby ste boli úspešní, zdraví, spokojní a správne redukovali tukové zásoby, tak ako si predstavujete. 121. video práve začína, ak nemáte odber, teraz je tá správna chvíľa. Veľmi pekne ďakujem každému z vás, je vás momentálne 811 a ja sa každému odoberateľovi a sledovateľovi tohto videa veľmi, veľmi teším. Poďme na to. Na úvod a ako základnú vec by som chcel povedať, že stravovanie je absolútny základ, keď už chcete nabrať svalovú hmotu, alebo pri správnom a zdravom redukovaní tukových zásob tvorí taktiež absolútny základ stravovanie. Stravovanie sa hovorí, že tvorí až 80-90% celkového úspechu a ja na svojich skúsenostiach, ktoré z minulosti mám, viem, že to robí veľkú väčšinu toho správneho, toho dobrého a tých zmien, ktoré chceme na našom tele dosiahnuť, či už sa snažíme nabrať svalovú hmotu alebo redukovať tukové zásoby bez toho, aby sme svalovú hmotu strácali. Stravovanie je, bolo vždy a bude základom absolútne správnej cesty k tomu, že chceme redukovať tukové zásoby a preto je určite dôležité, aby sme sa v prvom rade nesnažili navyšovať kalorický výdaj, čo je tiež určite dobrá vec a dobrá pomôcka, ale my tým prebíjaním toho kalorického výdaja nedokážeme prebiť ten príjem, ktorý môže byť častokrát nezvládnutý minimálne v rozložení makroživín a každopádne, ak ste dlhodobo nejaký pribratejší, v tom prípade obézny, alebo sa vám nedarí, tak určite je dôležité, aby ste sa zamerali hlavne na stravovanie a to vám ukáže tú cestičku zlepšovania a pomalinky približovania sa k cieľu, ktorý máte stanovený a nemusí to byť úplne kontinuálne len k tomu cieľu, len tá cestička tou správnou cestou, ale môže to byť aj s malinkými chybičkami, ale určite je dôležitá vec zvládnuť stravovanie, správne rozloženie makroživín, pretože ak stravovanie nebudete mať zvládnuté a budete si chcieť napríklad dosiahnuť nejaký kalorický deficit navýšením výdaju v rozličných aktivitách, pri ktorom sa budete snažiť navýšiť váš kalorický výdaj, určite to bude veľmi ťažké prebiť ten kalorický príjem, najmä ak nemáte napríklad číselne zvládnutý. Číselne ohodnotené kalórie a množstvo prijatej dennej potravy ve vyčíslených množstvách matematických kalóriách je určite dobré, ak si budete zapisovať. Takže určite je dobré, ak sa na začiatku zameriate viac na stravovanie a nebudete sa snažiť prebiť ten výdaj nejakým prílišným pohybom a nezvládnutím stravovania. Stravovanie, ak zvládnete, uvidíte, že oveľa jednoduchšie budete riešiť aj veci v podobe výdaju a aj ten výdaj sa vám samotný bude robiť trošku lepšie a ľahšie, pretože tá energia správne prijatá v správnom množstve a v správnom rozložení makroživín bude určite dobrá na to, aby ste sa cítili fresh, cítili sa svieži, cítili sa dobre, cítili sa zdravo, cítili sa silní a mať energiu a byť vitálny je absolútny základ k tomu, aby ste potom navyšovali aj váš kalorický výdaj, ale začína to zvládnutím príjmu. Môžete si stiahnuť aplikáciu MyFitnessPal ako ja, alebo kalorické tabulky podľa toho, čo vám je sympatickejšie a tak budete aj krásne vedieť matematicky a číselne vyhodnotiť to, čo ste prijali. Potom už aj v tom výdaji budete vedieť asi približne v akých číslach sa budete pohybovať a budete si to vedieť oveľa jednoduchšie nastaviť. A určite je dôležité nenastavovať si hlboký kalorický deficit, pretože hormón hladu grelín, ktorý sa nachádza v našom tele a je zodpovedný za to, ako sa cítime napríklad pri hladovaní, vám krásne vie rozkázať, aby ste sa najedli a aby ste tú dietu, redukciu tuku nezvládli. Čiže grelín a hormón hladu je určite dôležité udržať na takej rovnovážnej rovine, ktorá bude pre vás príjemná, prospešná, zdravá a vy to vydržíte, krásne chudnúť a redukovať tukové zásoby a ideálne, ak zvládnete aj rozloženie správnych makroživín, či už bielkovín, tukov alebo sacharidov, pretože každá z týchto makroživín má na starosti iné veci a každá z týchto makroživín má na starosti to, aby ste sa cítili dobre, boli zdraví, fit a robili všetky veci správne tak, ako chcete. Bielkoviny sú zodpovedné na to, aby ste budovali svalovú hmotu alebo pri redukcii tukových zásob správne redukovali tukové zásoby, cítili sa dobre zasýteno, ale nestrácali svalovú hmotu, ktorú je veľmi ťažké budovať, ale veľmi ľahko sa stratí, ak si nastavíte prílišný kalorický deficit. Ak ten kalorický deficit je prílišný a vy sa necítite v tom chudnutí dobre a komfortne, tak určite robíte niekde chybičku, pretože sa to dá robiť krásne aj v komfortnej zóne bez toho, aby ste vedeli, že redukujete tukové zásoby, že ste v kalorickom deficite a že ten hormón grelín sa presadí a napríklad vám rozkáže večer vykradnúť chladničku a vy sa prejete napríklad nejakých slaných pražených orieškov, ktoré majú na 100 gramov 600 kalórií a je to len taká rýchlovka, ktorú si dáte do úst, pretože to telo
siaha hlavne po tvrdých sacharidových veciach a tukovo nabitých veciach tak, že vám to spočíta oveľa viac, ako keď by ste si len počítali kalórie a mali celkové množstvo zvládnuté. Čiže zvládnuť celkové množstvo, prvá vec, byť v kalorickom deficite, absolútna alfa a omega, základ chudnutia, mať správne rozloženie makroživín na to, aby ste všetky hormóny, všetky veci a chémiu vo vašom tele udržali správne nastavenú tak, aby ste necítili ani než, že ste v hladovaní a že redukujete tukové zásoby a krásne dokážete s tým popracovať tak, aby ste boli šťastní a spokojní. Stravovanie je vždy bolo a bude základom absolútne chudnutia, priberania a tých zmien, ktoré chcete a nesnažte sa to prebiť pohybom, aj keď ono to krásne spolu súvisí a je to ako taká miska spojených nádob, ktorá spolu veľmi úzko spolupracuje a je určite výborné, ak to spojíte dokopy, zvládnete stravovanie, ideálne, ak to budete mať číselne ohodnotené, budete krásne vedieť, v akých číslach sa čo s vašim telom deje a budete mať zvládnutý aj nejaký pohyb, nejakú aktivitu alebo čokoľvek, čo nie je ležanie na posteli a tým krásnym zosúladením týchto dvoch vecí dokážete byť v kalorickom deficite, ktorý vás privedie k tomu, aby ste redukovali tukové zásoby a to vás privedie k tomu, aby ste dosiahli vysnívanú postavu, ktorá bola vždy vašim snom, ale nevedeli ste, ako k tomu prísť. Ja som taktiež zistil až postupom času, že cvičením a prílišným pohybom sa nedá prebiť každá vec, čo sa týka toho stravovania a nie je dobré sa snažiť o to prebíjať tieto veci pohybom, ale je určite dobré, ak sa zameriate na stravovanie a k tomu pridáte nejaký pohyb, ak sa v tom stravovaní zameriate na ideálne rozloženie makroživín a k tomu dáte silový tréning, ktorý bude budovať svalovú hmotu, vašu figúru a keď schudnete tukové zásoby, tie tvary a to všetko, čo ste tou tvrdou prácou silového tréningu docielili, sa ukáže a vy budete spokojní, že tie tvrdé tréningy, ktoré v posilovni boli, nevyšli na vnívoč, nevyšli na zmar a keď to stravovanie podporíte, krásne sa to ukáže a vy budete šťastní a spokojní, že ste začali riešiť aj túto stránku fitness, života, životného štýlu, ktorý sa skôr skladá z nejakých zdraviu prospešných vecí a nielen schudnutia v prílišnom kalorickom deficite, ktorý nie je nikomu príjemný, určite to ani vám neodporúčam a keď sa vám z dlhodobého hľadiska nedarí schudnúť, tak ste neni v kalorickom deficite, aj keď môžete robiť hociaké aktivity, pohybové, v hociakej forme, ktorá je vám blízka a myslíte si, že máte vysoký kalorický výdaj, ale neriešite kalorický príjem, tak možno, že nedokážete prísť do kalorického deficitu a nedarí sa vám. Ak sa vám darí, zotrvajte tak, ako ste, buďte spokojní a šťastní, buďte radi, že sa vám darí a ak sa vám nedarí, práve pre vás je toto video, aby ste pomalinky začali riešiť absolútny základ stravovania, absolútny základ rozloženia makroživín a toho všetkého, čo v tej fitness cestičke chceme dosiahnuť, pretože základ je vždy, bol a bude a stále to hovorím, stravovanie a od toho tie ostatné veci sú nemenej dôležité, ale to stravovanie tvorí absolútne gro a základ toho, aby sme tie zmeny na svojom tele cítili. Zamerajte sa na stravovanie, je to krásne, ak pocítite tie prvé zmeny a vidíte, že sa vám darí, že už pomalinky sa ukazuje nejaké brúško, ktoré predtým ani nebolo viditeľné, že si myslíte, že napríklad kocky na bruchu nemáte, ale samozrejme ako jeden môj rómsky spoluobčan, ktorý s nami cvičil dávno, hovoril, každý má kocky na bruchu, ale sú zaláté. Takže ak ich máte zaláté tým tukom, čiže zaliate veľkou vrstvou tukových zásob, ak sa toho zbavíte, každý z vás, tak ako pozeráte toto video, pod tým tukom má určité svalové základy, svalovú hmotu a ukáže sa to až tedy, keď sa zbavíte tukových zásob a tie svalové veci vyniknú a vystúpia spopod toho schovaného, čo sa dlhodobo schováva a ukrýva niekde vo vašich útrobách. Určite je dobré zamerať sa na stravovanie, určite je dobré zamerať sa na všetko ostatné, ale to stravovanie je vždy bolo, bude základom a preto začať od stravovania je určite super, aj keď veľa ľudí začína cvičením a chce to prílišnou prácou prebiť, nie je to dobré, stravovanie bude vždy základnou vecou a tvorí až 80%, ako sa hovorí a ja tomu verím, pretože vidím, že môžem v tej posilovni makať akokoľvek a keď to stravovanie neriešim na 100% úplnom ohodnotení všetkého, čo chcem dosiahnuť, tak cítim, že tie zmeny sú menšie. Ak sa potom vložím do diety, začne vrátať kalórie oveľa striktnejšie, oveľa viacej si dávam pozor na detaily, hormón grelin ustabilizujem tak, aby som bol spokojný aj v diete. Krásne sa to telo mení a ja som spokojný a šťastný, že to ide, aj napriek tomu, že netrpím v diete. Držím vám palce, aby sa vám darilo, to je prvá vec, čo som vám chcel povedať. Robte to, čo vás baví a hľadajte tie svoje vecičky, tak aby ste vychytali seba samého, odstránili tie chyby, ktoré vám vadia a pomalinky postupom času sa zlepšovali, pretože to vás udrží na tej cestičke a vy budete šťastní a spokojní. Na www.kamilmachalek.sk je celá ponuka mojich služieb, ktorá slúži
pre ľudí, ktorí si dlhodobo nevedia dať rady a chcú len ako keby nejaké nakopnutie, po prípade navedenie na tú správnu cestičku, pretože je určite dobré, ak sa zameriate na tie správne veci hneď od začiatku a nedávate v tej teórii tak ako mnoho ľudí, ktorí začne a nemá ešte tú teóriu na základe zvládnutú, ale chce to prebiť niečím iným, čo sa mu dlhodobo nedarí. Na to som tu ja, aby som vás na tú cestičku naviedol a potom už si krásne idete sami prirodzene, tak ako to vám vyhovuje. Na Instagrame Kamil Machálek, kde sa zase svojimi príbehmi, príspevkami a vecami snažím vychytať rôzne veci, ako napríklad rozdielnosť rôznych potravín a rôznych jedál, ktoré sa dajú spraviť inak ako len kaloricky nabitou energiou a tým pádom, že sa nám nedarí, čiže vieme tam krásne vychytať rôzne veci, rôzne kaloricky menej nabité potraviny a jedlá, ktoré vám pomôžu redukovať ľahšie tukové zásoby, ak to máte záujem. Ak ste mi dali odber na začiatku, veľmi pekne ďakujem. A ak ste video dopozerali až sem, každému patrí veľká vďaka odo mňa. Dnes je ešte len útorok, 7 hodín ráno, ja už mám po cvičení, odcvičil som si ruky. Bol to veľmi rýchly, ale veľmi intenzívny a aktívny tréning. Ja sa ešte do diety až tak úplne nechystám. Asi to vyzerá na nejaký máj, kde si dám mesačnú dietku, ale to bude len veľká rýchlovka, pretože už mi to nerobí až také problémy a ani tých tukových zásob nemám na sebe toľko, aby som to musel robiť nejako dlhodobejšie, ale taktiež sa aj na toto obdobie trošku teším, pretože je to vec, kedy tie svaly a tá všetká práca sa trošku viacej ukáže a na tej figúre je to potom viacej vidieť. Ďakujem veľmi pekne, držte sa a majte pekný deň, užívajte šibačku, ahojte.